Vážení priatelia nepopulárnych názorov, protichodných oznámení a všeobecných uzrozumení. Tak toto nebolo priamo. Takže, kto vám toto povedal? Všetko, čo ste doteraz počuli. Nebudem sa menovať, aby som sa sám neurazil. Tak tento mikrofón, to vôbec žiadny mikrofón nie je, to je kokotina, to je baterka, prosím vás, čo sa so mnou tu seriete, čo to je za neúspešná relácia. Ja vám poviem, čo to je za neúspešnú reláciu. Čo chcete? Máme tu muziku. Hej, je zmutovaná gitara, aby sa nám to neozývalo po izbietkach. A čo teda si sľubujete od tohoto žánru? Jaký to je vlastne žáner? Čo to je vlastne žáner? Čo definuje taký obyčajný prachoidný žáner? Vážení priatelia, sluchaj tu. Čo to je taký žáner? Skúsme si definovať žáner ako odbočka do neistoty. Žáner ako neistotná odbočka, teraz sme to predbehli. Žáner ako poistka neodbytnosti. A čo to bol za poruchoidný výraz? Žáner nemá nič spoločné so zámerom, iba ak by zaumienil si, že sa bude tváriť na niečo, čo je všeobecne úspešné a zaužívané. Žáner je vtedy žánrom, keď prestane byť niečím iným ako žáner. Žáner sa na seba nepozerá ako zviera s otvorenou papuľou, ktorá je pripravená uchopiť korisť za hrdlo, alebo za zobák, alebo za ľavé ucho. Ktoré je ľavé teraz v tomto? Toto je ľavé, aby ste vedeli. O čo vlastne ide pri skúške definície žánru? Žánr ako taký nepotrebuje raňajky, obed, večeru, olovrant, 10., 11., pol 12. Žáner sa živí tvojou intenciou. To bol teda úspešný zákrok do individuality z hluku ľudí. Áno, aj zhluk ľudí môže byť individuálny. Záleží nám na tom, aké je počasie, koľko bylo a koľko by bývalo bylo, keby nebývalo bylo bytné. Áno. Takže uchopiť sa šance. Ten žáner by sa mal uchopiť šance. Žáner ako taký by sa mal konečne uchopiť šance byť za dobre s účinkom svojho konania. Toto bolo veľmi, veľmi hlboké a potrvá ešte 1000 rokov, kým to v skutku pochopíme. 1000 rokov, ba i viac.
ba i viac, vážený. Ešte pojeme veľa špagetoch. Veľa zmrzliny musí pretiecť našim gágorom. Už ste na to mysleli? Že keď jete zmrzlinu, tak vlastne ona sa vám nepresypáva cez gágor, ale normálne sa leje ako vodička. Ako Dunaj. Zmrzlina sa leje gágorom ako Dunaj cez podložie podunajskej úžiny. Nechoďte mi tu s komárnom, prosím vás. Pani mámo, nechoďte mi tady s takou sračkou jako Dunajská úžina, prosím vás. Kde jste na to přišli, prosím vás. Spakujte se a už vás, ať vás tady nevidím. Juj, čo to len bude z tohoto videa? Čo to je? To musíme posekať jak keby teraz prišlo mesko. Kvietik. Znova je tu kvietik. Prikvítol nám tu kvietik. Joj, to je ale nadelenie. Prosím ťa. Sluchaj tu. Čuš, konečne. Čuš. Povedz nejaké záverné slovo na uzávierkové. Povedz nejaké pekné uzávierkové, záverečné, uzatvárajúce solo. Jaké to solo, prosím ťa, Povedz uzatváračné. Povedz jednoducho jedno uzatváračné slovíčko a bude dobré. A nazvime to video hoci ako chceme. Dobre, tak toto bolo celé.